Čaute, ja vás vítam pri dnešnom videu. Dneska si dáme takú filler epizódu, takže kľudne by sme si tu mohli dať túto hudbu. Jo. A medzi tým, než sa budú diať nejaké väčšie veci a bude sa jazdiť majstrák a tak ďalej, tak dáme si niečo medzi tým, proste chcem pre vás niečo vydať. Dal som si taký ten sľub, že každú nedeľu sa posnažím vydať nejaké video, takže nechcel som feediť tento kanál už tým racingom a zase niečo z Aseta alebo takto. Chcel som trošku toho IRL contentu a povedal som si, že toto je medzi tým, než sa budú diať nejaké veci, tak toto je perfektná šanca na to, aby som vám ukázal, aký mám setup a s čím vlastne jazdím, s čím tu fungujem, nakoľko teda toľko videí z toho už vyšlo, celý Super Touring šampionát z toho, takže si aspoň ukážeme, s čím jazdím, s čím fungujem, ako fungujem a aspoň nahliadnete do toho zákulisia, toho rejsovania môjho a toho závodenia. Jo? Takže jo, ak sa vám toto video bude páčiť, like, odber, komentár, všetko a to si poviem ešte na konci. Poďme rovno na to. Tak, čiže môžeme si ukázať setup. Prečo robím furt toto? Tak sme pri mojom setupe a momentálne som si nastavil kamerku, aby ma followovala, pretože je to jednoduchšie ako zohnať niekoho na natáčanie, nakoľko som sám doma. Jo, priateľka je v práci. Takže jo. Dobre, čiže máme tu môj setup, ja sa momentálne dám takto nižšie, aby ste to za mnou videli, ten setup. A teda myslím si, že si to môžeme rovno aj takto ukázať, na čom fungujem. Momentálne je to vypnuté, ja to potom ešte zapnem a ukážem aj tie monitory a jednotlivé teda veci, ako to tu mám nastavené. Takže ja si vás rovno takto chytím a pôjdeme si ukázať celý môj sim racingový setup. Momentálne sa presunieme najprv na ten simrig a potom si povieme niečo viacej o tomto setupe. Čiže ja som si vás takto otočil. No a teraz, takto vyzerá môj simrig setup. Mám tu teda tento volant, čo je Moza R3 bundle, čiže je to ten najslabší wheelbase, ale teda mne to zatiaľ bohate stačí, nakoľko som mal predtým G29 a táto R3, keď som ju kupoval, tak bola v zlave, čiže nebolo to až tak drahé, nebol tam taký veľký cenový rozdiel. Ale dneska, keby si mám kúpovať vo full cene, určite si kúpim skôr R5 ako R3, nakoľko tam už není až taký cenový rozdiel, ale keďže to bolo v zlave, ja som to v dobrom díle chytil, takže som si povedal, že R3 na zatiaľ teda postačí a do budúcna kvázi kúpim len tento wheelbase a nemusím kúpovať celý bundle, nakoľko už ostatné veci tu mám. Takže to som bral tak, že ako nič extra, hej, nič seriózne. Dobre, prejdeme na asi najnovšie zmeny, ktoré tu pribudli. A to je tu v pedáloch. Tieto svoje racingové ponožky si dám preč. To sú proste hrubé ponožky, lebo ma bolia nohy, keď dlho jazdím. Dobre, no, čiže tu máme moje SRP Light pedále, ktoré teda pribudli k ním táto strunka, alebo tento piestik. Čiže keď stlačím brzdu, tak áno, je to pevnejšie, je to tuchšie, takže je to lepšie sa mi koriguje a celkovo lepšie sa mi ovláda to auto a taktiež som si dokúpil clutch pedál, hej, čiže spojkový pedál klasický, 3 pedále a k simrigu som si pripravil už aj tento podstavec a dokúpim si sem ručnú brzdu a taktiež si sem dokúpim sekvenčnú manuálnu prevodovku. Dobre, potom tu mám takéto rukavice, klasické sim racingové rukavice a potom je tu hlavne vlastne teda tento volant, hej, čiže nič extra, ten vlastne čo príde s tým R3 bundlom, nekupoval som zatiaľ žiadny iný. Ono to je také plast, není to teda ani koža, ani koženka, nič, to je proste klasicky taký plastový, ale ako na ten úchop a takto pôsobí solidne, má to ten quick release tu vzadu a pádla sú taktiež ako, hej, tie pádla sú úplne, že
krásne sa s tým ovláda, krásne sa s tým hrá, takže to absolút neriešim zatiaľ nič nové alebo iné. Ďalšia zmena, ktorá tu pribudla, tak je tento BenQ starý monitor, ktorého sa niekto z mojej rodiny zbavoval a ja som si povedal, že budem to recyklovať a tým pádom pri tých závodoch, keď jazdím, tak to funguje krásne ako taký dashboard, čiže tu si viem zobraziť všetky informácie, čiže mám tam proste nejaký dashboard a používam na to SimHub a krásne mi to ukazuje rýchlosť a prevodovku a to proste, hej, klasické informácie, keď jazdím. Potom taktiež, čo som zmenil oproti tomu, čo bolo vlastne pripevnené o stôl, tak je samozrejme kompletne celý Sim Racing Seat z Alzy, to je tej značky, čo majú oni tú Rapture. Takže nič extra, je to veľmi entry level sedánka, alebo teda veľmi entry level seat, nakoľko musel som si sem dať vankúš, taký čierny, lebo ja už som si vysedel túto zadnú časť, veľmi rýchlo sa vysedela a cítiť tu vlastne tú konštrukciu kovovú, alebo teda to vnútro. Takže musel som si to takto securnúť s týmto vankúšom, ale není to nič hrozné, ono akože takto celkovo mne ten Simrig vyhovuje a som s ním spokojný. Toto som si nechal z Ružomberku tu, hej, že teda driver, takže takto mi to tu visí. Jo, a ešte vlastne predtým, než sa presunieme, tak som zabudol dodať túto malinkú drobnosť. Toto je klasická vlastne Logitech webkamera, ktorú momentálne už používam, dal som si to na takúto trojnožku. A ja to momentálne používam na to, že keď natáčam, tak pekne som si to šípko označil, kde to má ísť tá kamerka a vlastne ja to používam na to, že si to úplne dvihnem hore a natáča to moje ruky a vlastne tento priestor. Čiže to, čo vidíte na videách a čo ste videli momentálne na Slovakia ringu, tak to zaberá tento priestor touto kamerou. A jo, tým pádom takto vyzerá môj Simrig a ja by som sa presunul teraz na tú časť tam. Čo sa týka teda setupu, každý v mojej vekovej kategórii a z mojej generácie, tak keď si v 14 staval svoj gamingový setup, tak si kúpil tieto GX Gaming proste repráky, ktoré samozrejme idú s týmto subwoofrom škorpiónovým, hej, ten škorpión svieti, keď basy kikujú, takže jo, to proste v 14 som musel mať, takže a odvtedy mi zostali, oni sú actually veľmi dobré, za tú dobu sa nezhoršil zvuk, nič sa nepotrhalo, proste sú používané dennodenne a úplne som s nimi najviac spokojný, pretože nič som nezaznamenal také, že by sa niekde kábel povolil alebo niečo. Actually na to, že sú to fakt takéto repráky, tak vydržia strašne veľa. Mám ich už veľmi dlho, už 5 rokov určite a som s nimi najviac spokojný, ako môžem byť. Čo sa týka monitorov, tak mám tento MSI, tento by mal byť 120 Hz a tento je 144 Hz, ale keď tak ja vám to hodím dole do popisku, vám rozpíšem, čo konkrétne sú to za veci, aby ste si to mohli prečítať. Tento som kupoval recently, to je vlastne ten curved monitor a toto je klasicky rovný. Ono za chvíľku si ukážeme, ako to mám celé rozrobené, rozplánované, ale poďme sa ešte presunúť sem. Tu mám vlastne klasicky nejakú len podložku s autami, hej. Taktiež, čo mám veľmi dlho, je táto klávesnica. Není to mechanická, je to membránovka, ale je to najlepšia membránovka na trhu, jaká môže byť, pretože táto tiež ju mám strašne dlho, extrémne dlho ju mám a recently novo k nej pribudla vlastne táto Logitech myška s viacej teda nejakými bindovateľnými tlačítkami, takže toto je celkom novinka a taktiež sa udržiavam v tom equipmente v Logitech vlastne značke a tieto slúchatka tiež už mám nejako dlhšie, ale sú bezdrátové. Ja ich momentálne mám napojené, lebo som ich nabíjal, ale sú bezdrátové a nemám na niečo povedať. Jediné, čo vlastne je, tak za tie roky sa mi už samozrejme toto vyťahalo a tie vankúšiky sú už také špinavšie, ale teda tiež fungujú ako majú a nesťažujem sa.
Čo sa týka mikrofónu, tak toto by mal byť nejaký Sounddeskt desktop mic, alebo nejak, tak by sa to malo volať. To som našiel na Alze. Väčšina týchto vecí, čo tu sú, tak sú všetky kupované na Alze. Fakt, maximálne ten monitor je z Nike, ale ostatné všetko by malo byť z Alzy. A tento som vlastne našiel na Alze, že mal veľmi dobré hodnotenia. Teraz sa už nepredáva a tiež v popisku bude konkrétne aký model to je, ale som s ním mega spokojný, pretože má nejaké nastavenia a zozadu si môžem nastaviť, že odkiaľ má zaberať zvuk, ak je to vidno takto na kamere, že hej. Takže si to viem nastavovať. Takže ako s týmto som veľmi spokojný, super. A potom tu už nám zostáva vlastne len hlavný bod, bez ktorého by toto všetko nefungovalo, a to je moja mašina. Taktiež ju mám už veľmi dlho, roky mi funguje a fičí. Je tu i5 9400 s vodným chladením a je tu RTX 2060 grafika a je to už veľmi stará bedňa. Mal som tuto napríklad už tieto otvory ani nemám uzavreté, nakoľko toto není na šroby, ale to sa odtrhávalo z tej kejsky. Vlastne tieto zozadu, čo sú na grafiku výstupy, nakoľko mal som tu dvojitú grafiku, ale som zistil, že to potom není komp, ale je to radiátor, takže som tú druhú grafiku dal preč, tu som predal a nechal som si len tú RTX-u. Mám to na takýchto ikeáckých kolieskách, ten komp, a môžeme si to zapnúť a môžeme si to rovno ukázať, jak to všetko vyzerá zapnuté. Tak, už nám to fičí, hej, tak toto vyzerá, krása. Je to trošku teraz zaprášené a špinavé, to nehovorím. Ku kompu asi nemám ani čo viac povedať, proste potom tu mám custom vlastne HVBT, nálepky som si sem polepil na to sklo. Tiež tento komp má už veľa rokov, ale zatiaľ nemám potrebu ho meniť a mne stačí na to, čo robím. Takže jo, potom vlastne celý tento setup stojí na ikeáckom stole. Hej, ten som si tiež takto nálepkami customizol. Je to vlastne taký, že zdvihový stôl, čiže dokáže sa dvihnúť, ale ja som tu vzadu nepripevnil jednu časť, čiže toto by sa dalo veľmi ľahko celé vytiahnuť. Není to nejako secure, takže ja som z zdvihového stolu spravil stabilný, ale taktiež nemám vlastne potrebu to dvíhať, nemám potrebu sa s tým nejako hrať. Nakoľko tu máme toto krásne káblové monštrum, hej, tento wiring mess a radšej s tým nehýbem. Čo sa týka toho, ako to funguje, keď závodím a keď strihám a fungujem klasicky na počítači tak vlastne takto to vyzerá, keď závodím, hej. Čiže dashboard, obrazovka. Tu vidím, čo sa deje na trati a tu mám tie informácie. Čiže ten monitor mám potom vlastne takto z môjho pohľadu. Ale vymyslel som to a dal som Big Brain Time. Keď už nezávodím a potrebujem strihať, ja si vlastne ten monitor takto chytím, tak, posuniem si ho sem a bang, hotovo. A teraz vlastne môžem strihať, čiže môžem klasicky fungovať. Hej, toto mám sekundárny monitor, hlavný monitor, môžem takto fungovať a takto vlastne strihám. Čiže som si to takto vymyslel, nakoľko ako vidíte, tak celé je to v takom menšom priestore, takže bol som limitovaný, musel som zapojiť teda hlavičku a nejako to vymysleť a takto som to vymyslel, som s tým takto spokojný a funguje to, myslím si, že dobre, myslím si, že to funguje nádherne. Taktiež stolička, na ktorej rejsujem, tak je tiež z Ikei, takáto klasická, proste nič extra, polohovateľná klasická stolička a tieto srandy, toto som na seba extrémne proud ináč. Toto som vymyslel, priateľkina mama mi pomohla toto ušiť, alebo skôr by som povedal, že ona to šila, ja som jej pomáhal pri tom, alebo som ju skôr len sledoval, ako to šije na šiacom stroji, ale ja vám to ukážem, to je tiež Big Brain Time, takže to si ešte ukážeme. Keď si teraz vezmete, že som dozávodil, hej, a odložil som volant, vypol som všetko, tak aby sa na ňo neprášilo a aby bol safe, ja som spravil takéto
poťahy, šup a potom mám ešte druhý, čo ide na pedál a tretí, čo ide na tú malinkú kamerku, nakoľko aby sa mi nešpinila, neprášila. Takže som to takto vymyslel, že idem rejsovať, bang, hotovo, som ready. Takže jo, toto som ešte vymyslel. A tým pádom sa môžeme presunúť na záver. Nakoľko som tú sekciu, neviem prečo, proste som to zabudol natočiť, aj keď som povedal, že ideme na záver, ale zabudol som to natočiť, tak vám to takto dotočím aspoň. Ja vám každopádne ďakujem za zhliadnutie tohto videa. Ak sa vám páčilo, odber, like, komentár, budem veľmi rád, budem veľmi vďačný za akúkoľvek odozvu. A jo, tým pádom to bude všetko a ja proste pamäť zlatej rybičky. No, čaute.